Ale nerob se mňa blázna, lebo ti na to capím, to ti vyletí až z ruky. Jožo je slávny. Prosím? Jožo je slávny. Jožo Latuška. Ja neviem, čo, nerozumiem. Jožo je slávny. On už je na internete. Áno, No. no nie je. Nechce. Teraz Robert, tam tej onej, ako sa to volá, tam pri tej hlavnej, tam je onej, okopával chodník, keď sme išli teraz hore. A ja kde? Tam pri hlavnej, u tej Ďurišovej, alebo ako sa ona volá. Áno, No. a dala mu robotu, tam okopal. A tam má... Celý dopotený, holý, tam pri ceste stojí a gáňa. Áno. No, že nejakú robotu, keby dostal, nejakú robotu. Ja včera mu tamto bol popálec, ja som mu dal, potom som mu namastil 3 krajce chleba, že ja ti nič nemám čo dať čileť. Ráno som mu voral zahytnem kastrolik polievky, všetku zedol. Potom išiel vyrenie a bol na robotu. Tá robotu mi nedala, potom išiel Janecovej, tej Margite. Tam potom trocha drevo štiepal, takže mu dala 50 korún a že tam prišiel Žurinda a ten ho stade vyhnal, že to poštiepa von. Potom prišiel sem, bola ešte 1 hodina, aby som mu dal javovať. To že no čo ti dám, povedz. Tedy keď som robotu mal, tedy si neprišiel. A čiže tam je teda trocha sena, to je hnilého, chod to popáleť. A na to ti dám 20 korún teda, aby si čo mal viacej. Potom to išlo popáleť a potom som mu namastil 3 krajce chleba a keď prišiel hore, to zjedol a dal som mu za 2 pohárky vypiť a akurát tu bola tá žena. A potom tak išiel už tomu dole. Že keby mu oslah dal kebenie Karol, dneska nejakú robotu, sa choď pýtať. A povedz mu tak, že som ho obchádzal, že sa na ňo hnevám, že čo ťa neposlal hore prú, keď som mal robotu. Nie si čulie prišiel, keď mám, ale nemá robotu a všetko cenu mám hýne. Keby bol hore prišiel, by mi to cenu bol položil, on do pajty. Ako by som to ja bol hrabal, tak on by to bol vozil a nemuselo mi zniť. Ja som ten chlúrik hore ani nevládal tlačiť, ani som to kosel, ako som vládal a do kôpky dával a tam to pohnilo. Na čo môžeš? Dobre. No. Poďmi tie čerstvé vody žiať do tej čaločky. Len tam nalož toho dreva. Že Milan až tu tam dneska omlátia a ostane tu, ten mi tu lásku umie. Ten Milan. A dneska ešte. Večer. Ja neviem, či tam mám toho prachu. Lebo tam sa musí dať prach. Im tam by sa mala dať nejaká látka. Prosím? Im tam by sa mala dať nejaká látka. Ale Tam. kde ja tú látku vysráca na látku? Po látke. Len tam tú dieru ešte musí zamazať. A nad tým betónom. Tak tým tam je. A aj toho vápna tam je, a ten materiál, čo ostane, to všetko nechám tu, až to aj vonie bude robiť, až to bude robiť a potom tomu vyjde. Se budú komu brať. Vy ste si to vypratali stade to?
Prosím? Či by ste si to stajal to vypratali? Ale, Daňo, keď to bude kuchyňa opuclaná, a potom sa môže dať, postele sa rozoberú, dajú sa do kuchyne, musí byť tam všetko na poriadku. Nie len aj postel, áno, aby som si dá potom mal kde láhnuť. Ja si potom láhnem na vláčku, lebo do pajdy pôjdem. Ja to musím toto opucovať, áno, postele dať dohromady, oprať a polistovať všetko a potom postele sa rozoberú. Tuto sa vlade poopierajú, aj hinte nadchaslíky, aj to sa vyniesie, a kasie sa dajú chrbátama dohromady, vieš? A za ten čas, pokiaľ sa dajú dohromady chrbátama, to je tam kasňa, to sa všetko musí vybrať, aby tie kasne boli prázdne, aby boli tie kasne ľahké. A potom, keď to bude všetko z nich von, a potom sa to môže na spach podávať do nich. Nemusí to stáť, sa ponevierať. No. Aby sa mohlo prísť aj do jednej, aj do druhej. Nie len tak. A práčka pôjde tá tiež, áno, stoly, áno, tie pôjdu do kuchyni, aj ten druhý pôjde tá. Keď sa s tým babre, tak to na ňom záleží. A tento týždeň nie, tento týždeň, a potom na ten druhý týždeň. A čas, Daňo, sa má dovolenú. Keby si zobral jeden deň dovolenú, áno, jednu sobotu, keby to zase takto spravil, a potom pondelok... A tu máte aha bielo. Čože? Že tu máte bielu plafon a tu to ste nechceli. Presne neviem, čo víte. Že tu máte plafon bielou a tu to ste nechceli bielou. Daňo, to je potom, keď to na dvoje robí, to potom má viacej s tým roboty. Keď to na jedno spraví, potom má menej s tým panty. No, ďakujem sa. Aj toto by som mu dal. Na jedno spraviť, to sa bude 10 razy. Tam nažltovať, na bielo a na jedno farbou všetko. To som vám domaloval.